Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Dnešná Pálenica bude o autách a nie o hociakých. Prvé auto, ktoré sme mali v rodine, bola Felicia. Tá športová s frajerskými krídelkami na oboch stranách kufra. Čakali sme na ňu v poradovníku 7 rokov. A čakalo sa aj 10 a viac rokov. Môj otec mal zvláštny štýl, do konca života šoféroval, ako keby krotil mladého plnokrvníka, neposlušného koňa. Myslím si, že bol dobrý šofér, ale vodičský preukaz si robil na autách bez posilňovačov riadenia a brzd, takže za volantom vynakladal priveľa síly. Mal presvedčivé rázdne pohyby, radil rýchlosti, ako keby tú radiacu páku zalamoval, ako keby kládol na lopatky zanovitého protivníka. Dodržoval rýchlosť, pri jazde bol naklonený dopredu a mal prižmúrené oči, ako keby sa rútil plnou rýchlosťou proti prudkému dážďu. V našom aute musela byť disciplína. Otec bol veliteľ. Väčšinou sa mlčalo, iba on až vojensky komentoval výkon toho auta. Hovoril: tu máš, ja ti dám, tak ty sa nebudeš držať na ceste. Len kľud. Netýkal autu ako človeku, ale ako zvieraťu. Svoje predposledné auto, ojazdené Žiguli, nechal mne. A to posledné, Daciu, nechal zhniť na ulici pred domom. Zistil, že on auto vôbec nepotrebuje. Priznávam sa, ja som najhorší šofér na svete. Trošku preháňam. Možno najhorší na svete nie, ani najhorší na Slovensku alebo v Bratislave, ale istotne som ten najhorší šofér v našej rodine. Za volantom sa mením na zasneného klokana. Najlepšia v našej rodine je moja manželka. Ona šoféruje perfektne, sústredene, rýchlo a vytrvalo. Jeden z dôvodov je, že ona šoférovanie miluje a užíva si ho. A ja celkom naopak, šoférujem mizerne a nerad. Ale paradoxne, bez auta by som nevedel žiť. Mal som v živote veľa aut, lacné, drahé, silné aj dýchavičné. Narodil som sa v dome, kde boli na veľkom dvore garáže a autodielne vydavateľstva Práca. Všade tam boli zaparkované auta, opravené, nabúrané, auta bez motorov a motory bez aut. Ako deti sme sa po daždi hrávali v kalužiach, v ktorých olejové škvrny hrali všetkými farbami dúhy. V rohu nášho dvora stal starý Tudor, len tak na tehlách. A s Ľubošom Jurikom sme v tomto aute bez kolies vzrušujúco a bezpečne precestovali celý svet. Oveľa rokov neskôr som sa ocitol na autosalone v Ženeve. Bol som vo výprave dychtivých slovenských odborníkov a motoristických novinárov. Plán bol, že tam strávime celý deň. Ja som si za hodinu pozrel všetko, čo ma zaujímalo. Tí pravoverní milovníci aut si ešte iba premeriavali a fotili akési revolučné svetlomety v prvej hale. Márne som sa pokúšal niekoho zlákať na výlet do mesta alebo aspoň na rýchly obed. Pri potulke som objavil zákutie, kde sebavedomo driemali limuzíny firmy Rolls-Royce. Na tej značke mám rád, že aj nová vyzerá tak staro. A to staré je také sebavedomé a cenené. Vkročil som medzi autošľachtu. Jeden mladý muž v rovnošate firmy Rolls-Royce ma oslovil menom. Bol to sympatický Jozef z Prievidze. Žije v Anglicku a pre firmu Rolls-Royce pracuje už 6. rok. Vraj má rád moje knižky a pesničky skupiny Elan. Spýtal sa ma, či nechcem niektoré z tých aut ochutnať. Nikdy som v takej drahej limuzíne nesedel. Jozef z Prievidze ma usadil do toho najstriebornejšieho, najsebavedomejšieho a najkonzervatívnejšieho Rollsu. Na zadné sedadlo, kde sedávajú
majitelia, miliardári. Bolo to neuveriteľne príjemné a voňavé. Čas zostal stáť a súčasne letel kozmickou rýchlosťou. Jozef s prievidzemi v pravidelných intervaloch dolieval dokonale vychladené šampanské. Ani neviem, ako dlho som tam bol, ale poviem vám, to bola jazda. Takmer taká úžasná, ako kedysi s Ľubošom Jurikom v tom Tudore bez kolies. Medzi otravným celoživotným posúvaním sa v preplnených uliciach, nemožnosti zaparkovať, s nekonečnými poruchami a cenami pohonných hmôt mám 2 svetlé spomienky. Na 2 autá, ktoré som si tak úžasne užil, lebo som nemusel šoferovať. Je nemožné zrátať, koľko Slováčikov bolo splodených na zadných sedadlách aut a koľko manželstiev sa tam ukulo, koľko sa tam odohralo hier a nehier, vier a nevier. O sexuálnom živote Slovákov v aute štatistiky mlčia. V každej chvíli sa v stovkách aut odohrávajú nádherné vzrušujúce duely. Na cestách slovenských miest a medzi nimi sa stovky mužov a žien v autách pocitovo približujú, vzdialujú, spájajú a vzrušujú. Vysielajú si navzájom energie, sú plní očakávania, nádejí, túžob a ilúzií. Trošku potetované blondínky nastupujú do kabínku kamionistom. Spoľahlivo vydaté triciatničky po očku sledujú o pár rokov mladších kolegov za volantom. Striebrovlasí šéfovia, ktorí poslali domov svojho šoféra, zasúvajú do prehrávača včera kúpené CDčko, o ktorom dúfajú, že omámi ich obeť. A netušia, že v skutočnosti sa dievča v duchu smeje, lebo tú istú muziku si púšťajú jej rodičia na chate. V každej chvíli sa pohybujú po mestách a diaľniciach senzačné pojazdné zašiváky. Na okrajoch lesíkov sa chvejú autá, aj keď majú vypnutý motor. Už vám niekedy napadlo, prečo automobilky stále vyrábajú tie veľké 5-miestne približovadlá, hoci takmer všetci jazdíme sami? Ale vysvetlite mi, ako by si mohli v takom aute len pre 2 osoby roztúženci presadnúť na zadné sedadlá a dokončiť to, čo im príroda naplánovala. Arthur Schopenhauer, veľký filozof a moralista, hovorí, že vášeň to je niečo, čo vzniká z vôle toho nad nami, ktorý sa chce dostať na náš svet. To on vyrába tie veľké pohodlné autá. Ten, čo príde po nás. My sa iba riadíme jeho pokynmi a plníme prikázanie Božie. Milujte sa a množte sa. Vo vzduchu, vo vode, na zemi a na ceste. Až sa na budúce len tak zapozeráte na nekonečnú rieku aut, možno vám napadne, že to nie je len o hluku, smrade, o drahom benzíne a výfukových plynoch, ale aj o láske, o rozkoši, o radosti zo života. Tak šťastnú cestu. Americký spisovateľ Ray Bradbury opisuje pristátie na planete, kde všetci kozmonauti stretnú svojich dávno zosnulých priateľov, rodičov aj prarodičov. Príbuzných, ktorí sú znova krásni, mocní a mladí, ako boli kedysi. To musí byť úžasný zážitok. Zažiť minulosť v prítomnosti. To je zhmotnený sen. Dokonale opravené a udržované zbierky autoveteránov sú takáto planeta. To je ten Bradburyho raj. Výber tých aut je rovnaký ako kostýmy a dekorácie filmov, ktoré sa odohrávajú v 20. alebo 30. rokoch minulého storočia. V idealizovaných starých časoch, na ktoré sa tak radi pozeráme a do ktorých sa cez filmové plátno alebo obrazovku ochotne vraciame. Do sveta poriadku, bielých klasických telefónov a láskavých drám. Zbieranie veteránov je pokus vrátiť čas v idealizovanej podobe.
Prerozprávať tú dávnu minulosť tak, aby z nej zmizol strach, chudoba a smrť. Zbieranie, opravovanie, udržovanie tých strojov je jedna veľká celoplanetárna plastická operácia. Naše vedomie miluje ilúzie, rovnako ako mozog miluje sladkosti a alkohol. Ľudia odjak živa majú nedôveru k novému, neznámemu a neovládateľnému. Niekde vzadu v hlave nás mrazí legenda o apokalyptickom netvorovi, ktorý mal moc ovládať celú našu planetu. Ponúkol ľuďom, že ich bude voziť kamkoľvek si povedia, že bude dopravovať ich náklady a slúžiť na zábavu aj na potešenie, ale chcel za to, aby mu každý rok obetovali 10 000 mužov, žien, dievčat, mladencov a detí. Ľudia jeho krutú ponuku odmietli a potom vynašli autá. Každoročne na cestách sveta zomrie 1 000 000 ľudí. Nad autami sme dávno stratili kontrolu a odmietame si to priznať. Autá sú obraz toho, ako vieme zdokonaliť techniku a súčasne likvidovať svet, v ktorom žijeme. Tie krásne, milé, trošku bezmocné a do dokonalosti vypiplané stroje nás vracajú do starých zlatých čias. K stále opakovanej mantre zberateľov historických aut patrí tvrdenie, že každé to zachránené vozidlo má svoj príbeh. Je krásne, zvláštne, strašné aj pochopiteľné, že tie príbehy sú pozitívne, úspešné, veselé a plné nádeje. Všetko stratené sa v nich nájde, všetko pokazené sa opraví a všetko zlé je na niečo dobré. K úvahám o veteránstve patrí aj rešpekt k stúpajúcej cene tých najlepších aut. To je cena, ktorá sa vždy platí za drogu nazývanú ilúzie. Ale vďaka za ne zo všetkých strán sa na nás valia negatívne správy o klimatických zmenách, o drahote, o zamrznutých vojnových konfliktoch. Na oblohe sveta je odporne zamračené, ale občas prenikne taký krásny až biblický lúč svetla. Niekde sa stretnú ľudia, ktorí sú pekne oblečení, usmiatí, privážajú ich nádherné, vyumývané, benzínom neodolateľne voniace autá. Sú to naše staré mamy a starí otcovia na kolesách. Je to ilúzia láskavej šľachty a múdrych vedcov z čias, keď sme mali svet pod kontrolou. Buďme vďační za ilúzie. Bez nich nám vyschnú duše a zvednú srdcia. Vyberme sa občas medzi veteránmi a zaspomínajme si, ako bývalo dobre, keď bolo ľuďom ešte tak láskavo zle. Mojimi dnešnými hostiami sú prezident Združenia zberateľov historických vozidiel Slovenskej republiky, inžinier Juraj Porazík, ahoj. Ahoj, Boris. A Samuel Vanko, šéfredaktor časopisu Veterán.sk, dobrý deň. Dobrý deň. Kedysi sa žartom hovorilo, toto sú strašné časy, dnes už má hoci ktorý sopliak 60 rokov. Jedným z pravidiel historických vozidiel bývalo, že mali 30 rokov, čo bola kedysi celá večnosť. Podľa tohoto pravidla teraz prichádzajú do kategórie veteránov auta z roku 1994, čiže autá rovno z ulice. Čo s tým? Prichádzajú do úvahy, ale musia splniť tzv. Literu zákona, ktorá hovorí, nie každé staré vozidlo je historické vozidlo. Ako si správne povedal, 30 rokov je podmienka nutná, ale nie postačujúca. Takže ešte tam máme ďalšie odrážky, odseky, čo všetko musí plniť. A na záver príde vozidlo pred komisiu, tzv. Historicko-technickú komisiu, a tá posúdi, či sa splní záverečná legislatívna podmienka, či vydá preukaz historického vozidla. Nielen technika, ale dôležitý je v tom aj príbeh. Takže môže byť auto z roku 1994 nielen staré, ale aj historické, ale musí tam byť príbeh za tým. Čo znamená vo vašom svete youngtimer a kto to určuje?
Tak youngtimer je úplne najnovší pojem, ktorý nám slovakisti nevzali a nazvali to mladšie historické vozidlo a tak sa nájde aj v zákonoch, v legislatíve Slovenskej republiky. Treba sa pochváliť, že sme medzi prvými v Európe, možno aj vo svete, ktorí takýto termín definovali. A znamená to, že je to vozidlo, minimálna podmienka, musí mať vek od 20 do 29 rokov. Je to vlastne taká skupina vozidiel, ktoré keď splnia určité podmienky, povedzme, že sú vyrobené v limitovanej sérii, tak sú takými čakateľmi na štatút historického vozidla. Ako sa stane z muža veterán, to vieme. Zvýši sa mu spotreba, začne mu hučať v motore a čoraz častejšie zaraďuje spiatočku. Ako je to u vozidiel? Pri vozidlách to je tak, že musia splniť tú legislatívnu hranicu 30 rokov. A okrem toho by mali niečím byť zaujímavé tie auta. To znamená, že buď z technického hľadiska, alebo majú zaujímavého majiteľa, alebo ich bolo vyrobených veľmi málo, alebo to auto prežilo taký bezpečný život v náruči garáže, má málo kilometrov a je nejakým spôsobom nositeľom tej histórie. Veterán by mal mať potvrdenie, test historického vozidla a prípadne pridelenú zvláštnu registračnú značku. Tá je aká, ako vyzerá a o čom informuje. Nakoľko došlo k zmenám vyhotovenia tých značiek, tak asi poslucháči sú zvyknutí na historické vozidlá, ktoré majú vpredu a vzadu tzv. Žltú tabuľku a je tam písmeno H. Teraz sa tie tvary písmen a číslic na evidenčných tabuľkách zmenili. Podľahli tomu aj tabuľky evidenčné pre historické vozidlá. Dneska sú už biele s čiernymi písmenami, ale stále obsahujú písmeno H. Mám tu špičkového veterána a nádejného youngtimera. Začníme veteránom. Juraj, ako si sa ty stal veteránistom a čo bol prvý šperk v tvojej zbierke? Musíme ísť do obdobia 70. rokov. Ja už som pracoval v Bratislavských automobilových závodoch ako nádejný konštruktér. Môj priateľ, kolega Janko Oravec, ktorý veľmi pekne kresliť, ilustrovať historické vozidlá, tak vlastnil Aero 662, takzvaný Ciliring alebo cingáček sa tomu hovorilo ľudovo. A ja som sa stal jeho šťastným majiteľom a som si ho na ulici, keďže sme nemali garáž, moji rodičia nemali ani vozidlo. V našom dome síce býval riaditeľ elektrárny a ten mal už vozidlo Škodu Tudor. No a táto aerovka stála na ceste, na chodníku, ja som si opravoval ležiac pod ňou. Išiel okolo predseda klubu historických vozidel, pán doktor Ondrejčák, a hovorí: nádejný veteránista, vieš, že tu za rohom je klubovňa veteránistov na Bazovej ulici, štvrtok o 6:00, dojdi. A tým to začalo. Ty si taký veteránista, že aj na svadbu si išiel veteránom. Tak to bola úžasná podmienka, keď sme sa vzali, tak moja manželka sa s tým nejak uzmierila, že ja som veteránista, šrobikár, mal som garáž ďaleko až na Šulikovej u mojej krstnej mamy a tam som si chodil vždy po práci opravovať vozidlo, občas ma tam aj navštívila, išli sme ďalej potom na rande, keď som si umyl ruky. No a chystala sa svadba, manželka mi povedala. Keď bude viac ako 20 stupňov Celzia vonku, pekné slniečko, idem s tebou v tej otvorenej aerovke. Tak som sa modlil, aby tak aj bolo a veru, že to vyšlo. No ale čo sa nestalo? Vyrazili sme z Bratislavy do Perneku a cestou sa auto pokazilo. Nevesta v bielom, ja v tmavom. Našťastie celá rodina za nami, môj brat veľmi zručný vystúpil, povedal, čo sa deje. No hovorím, sláčam ten pedál plynu a auto sa nehýbe. Motor nejde do otáčok. No tak otvorená kapota. Skrutka s matičkou sa len rozišli v dobrom, tak v dobrom ich spojil a pokračovali sme. Ale výborná vec, lebo všetci fotografi a rodina si mohli spraviť obrázky. Youngtimer Samo Vanko má veteránsku minulosť do románu. Prosím vás, povedzte nám, ako ste získali svoje auto snov, ale nič nevynechajte. Ja som si ho obzrel najskôr na bratislavskom autosalóne. Presvedčil som vtedajšiu PR manažerku, aby mi dovolila si na chvíľu sadnúť, navoňať sa, zamilovať sa do toho auta. O 3 3/4 roka som veľmi podobné auto našiel v Púchove. Predal som 2 autá, veľmi som sa zadlžil, bolo nad rozpočet to moje auto. Vysoko, asi 6 000 korún mesačne, takže som fotil, čo sa dalo, písal som pre kamarátov zaľúbené listy pre ich frajerky. No toto mi povedzte podrobnejšie, lebo to ma potešilo. To ste ako robili?
Sadli sme si na pivo, on mi dal telefon, vtedy začali byť modné SMS-ky, operátor dal SMS-ky zadarmo. Takže ja som dostal telefon do ruky, on platil pivo, ja som si písal s jeho frajerkou alebo nádejnou frajerkou a za to som dostal nejaký bakšiš, nejaké drobné, všimné, plus to pivo, no a tak korunka ku korunke a bolo na splátku auta a aj garáže a aj všetko, čo k tomu patrilo. A takto som fungoval 30 mesiacov, aby som si na to auto zarobil. Ale zaujímavé na tom aute je, že ja som to auto prišiel, kúpil a po mesiaci som zistil, že to je auto z toho autosalónu. Ešte nám povedzte, ako ste sa dostali k prvej babete a ako k druhej? Tak musím povedať, tá babeta je vlastne veľmi dôležitá v mojom živote. Pretože keď som začal taký ten aktívny motoristický život, bolo to na konci 90. rokov, tak som si kúpil babetu typ 207. Oranžová, krásna babeta so sivým svetlom, ale tak ako sa na správnu babetu patrí, tak sa stále kazila a ja ako správny opravár s bratom sme ju opravovali a dobrý mechanik, ale amatér, keď opravuje, tak vždy mu niečo ostane, nejaká skrútka. No a tak som opravoval a po každej oprave sa tá babeta zmenšovala, až sa jednoducho rozpustila časom a zmizla. A minulý rok som bol na plese, kde bola hlavná cena oranžová babeta so sivým svetlom a ja pozerám, že pána beka, to bola moja prvá motorka, presne typ 207. Nikdy v živote som nič v tom bolo nevyhral, okrem toaletných papierov. No ale bol som presvedčený, aby sme kúpili tombolové lístky, kúpili sme tombolové lístky a ja som nejako nevenoval tomu pozornosť a zrazu mi manželka kýva takým modrým čísielkom 6. No chod si po ňu. No chod, pozri sa, tam ťa čaká. My sme naozaj tú babetu vyhrali, ja som ju tam naštartoval, po tej tanečnej sále som jazdil a vlastne po viac ako 20 rokoch sa tá babeta ku mne vrátila. Je to iná, ale vyzerá úplne takisto a mňa to vrátilo do konca 90 rokov a v podstate asi ostane so mnou. Babeta šla do sveta, krk za to dá. Vraj niektoré ženy majú špeciálny vkus. Nezbierajú historické vozidlá, ale bohatých zberateľov. A všetky ženy majú neomylný nos na tie najdrahšie šperky na kolesách. Veľa sa zúčastňujem rôznych aktivít, pretekárskych súťažných stretnutí veteránov. Raz bolo také honosné stretnutie pred hotelom Carlton a vozidlá staré tam boli zaparkované a moja manželka vtedy nemohla. Povedala, však choď s ľudskou našou rodinou, priateľkou, choďte, budete ako spolujazdiť, lebo potrebuješ aj navigátora. No a tak sme sa prechádzali a hovorím, Ľudka, čo si myslíš, ktoré sa ti najviac páči a ktoré môže byť také akože najdrahšie? Neomylnou rukou takto prstom ukázala na BMW 328 a povedala, toto je ono. To jak vieš, ja som znalec na tieto veci, celý život sa s tým zaoberám a ty dojdeš a takto pichneš prstom, je to v nej. Čo musí taký pravý čistokrvný zberateľ obetovať, oželieť, zaplatiť a vytrpieť? Nielen peniaze, ale aj voľný čas, priestor. Tá vášeň sa častokrát presunie do takej obsesie. Človek si povie jedno auto, druhé, tretie, tam končím, štvrté, piaté, už musím končiť. A potom ďalšia garáž. Niekedy sa to prehúpne do takej choroby, povedzme. Takže veľa, nielen peniaze, čas, ale častokrát aj ten čas s rodinou, no. Čo na to tvoja manželka, Juraj? Je to koniček, ktorej by ste mal o tom ako informovať manželku, že takéto niečo máš, skôr o nejakej odchýlke, ale v zásade, keď ju na to privedieš, že to je ono, a ona ťa podporí, tak je to ideálna dvojica. Mne sa to žiaľ, musím povedať, nepodarilo, lebo začínal som s jedným vozidlom, poviem aj značku Tatra, však vtedy všetky vozidla mali na automatická prevodovka, museli si stlačiť spojku, ste mohli preradiť rýchlosť. A keď ona ma požiadala, že by si chceli zajazdiť s tou Tatrovkou, tak hovorím, že vieš čo, tá spojka tak ťažko ide, jak na Prage V3, to by si nevládala. Vtedy sa urazila a odtedy sa naše cesty veteránske mierne rozišli, ale zobrala ma na milosť a povedala, z toho celého kalendára pretekov, ktorý si mi ukazuješ na začiatku roku, si vyberem 3 a tam ťa budem sprevádzať. A to dodržuje to slovo. Je veľká výhoda, keď si taký zberateľ vie niektoré veci spraviť sám. Juraj, ty si zručný. Čo si všetko vieš spraviť? Tak keď sa vrátim k tej aerovke, keď som bol ešte viac zručný, ako teraz som viac teoreticky a manažersky postavený, tak tú aerovku som si rozobral a poskladal, hlavne teda tú mechanickú časť.
Nie som napríklad autolakírnik, nie som autočaluník, nie som autoelektrikár. To sú profesie, ktoré sa vyžadujú k tomu, aby ste dokázali zrenovovať dobré vozidlo po všetkých stránkach. Takže ja som skôr mechanický typ, však som absolvent strojníckej priemyslovky, aj vysokú školu dokonca mám, aj som pracoval celý život v automobilovom priemysle, ale tá aerovka, to je taká moja hrdosť, že tu som si rozobral a poskladal a vedel som presne, kde čo je. Vy ste odborníci. Vraj existuje jedna veľmi komplikovaná a tajomná záležitosť a to je obchod so súčiastkami na historické vozidla. Dokonca vraj existujú auta na orgány. To sú aké? To sú tie auta, ktoré sa kradnú. A potom na objednávku, keď niekto niečo potrebuje, tak si môže kúpiť. Niektorí veteránisti fakt majú 2 až 3 vozidlá a to druhé a tretie, alebo možno až to tretie s tým začnú, využijú na nejaký orgán, ktorý práve vtedy zlyhal a nevie si ho, alebo nemá čas si ho opraviť, alebo je to náročné, drahé. Tak to jednoducho vymení a to tretie vozidlo niekedy skončí už fakt len potom ako v Vy ste chceli k tej zručnosti. Áno, ja riešim poruchy inak. Mne keď sa niečo stane, ja som vášnivý autoopravár, neviem nič opraviť, viem to rozobrať. To znamená, že ja sa do toho pustím, potom príde niekto veľmi múdry, začne to opravovať a ja vstrebávam a keďže môj svet je svet písmenok, tak ja to potom napíšem. Dnes sú už aj na Slovensku firmy, ktoré chýbajúcu súčiastku vyrobia ručne alebo na 3D tlačiarni, ale pravoverní zberatelia to neuznávajú. Čo všetko človek musí vykonať a zaplatiť, aby bolo všetko tip-top. Teraz existuje jeden veľký pomocník, internet. Dá sa zohnať všeličo, dá sa to kúpiť v Amerike, poslať poštou, samozrejme to si vyžiada určité náklady, ale keďže už tá samotná renovácia je svojím spôsobom zážitok a vzrušenie, tak chalani idú do Ameriky na burzu, ktorá sa nedá prejsť za 4 dní a v tej kope všelijakých šmelín hľadajú skrutku, len aby potom mohli prísť na tú historicko-technickú kontrolu a tomu komisárovi ukázať, že čím majú priskrutkovanú rezervu a povedia, tak táto skrutka je úplne originál z roku výroby toho auta. A našiel som ho v Amerike. Je to pravda, komisári sú veľmi nároční, aj by som povedal skúsení a vedia povedať napríklad, že v tom čase, v tom období na tých vozidlách ešte nemohli byť skrutky s krížovou hlavou, alebo vtedy sa ešte nepoužíval hliník, že niektoré veci sú akoby zakázané u tých historických vozidel, alebo tam nepatria. Keď človek roky jazdí autom, tak má pocit, že už ho nemôže nič prekvapiť. A potom z ničoho nič nastúpi do nového vozidla a je tam maličkosť, ktorá ho úplne vyradí. Pán Banko, vy ste mi rozprávali, ako vás zaskočilo najjednoduchšie auto na svete, starý Wartburg. Prišiel som spolu s kameramanom a chceli sme urobiť nejaké pohyblivé obrázky a majiteľ vozidla mi vysvetlil, že prevodová páka, ktorá je umiestnená za volantom 1, 2, 3, 4, to bolo všetko. Dal mi kľúče, rozlúčili sme sa, za mňa si sadol kameraman a išli sme. Ja som vošiel do slepej uličky, nedalo sa otočiť a vtedy som zistil, že neviem dať spiatočku, tak som tam čakal, majstroval, hľadal spiatočku a nakoniec som to vzdal, pretože som na to neprišiel, volal som majiteľovi a ten, ja si myslím, že viac ma ľutoval, ako sa smial, lebo si myslel, že som predsa profík, že s Wartburgom nebude mať problém. A bol. Juraj, koľko je takýchto zberateľov na Slovensku a aký je pomer voči Čechám a iným krajinám? My sme krajina, ktorá je dosť poddimenzovaná. Nás je organizovaných zhruba 1300, však ten počet sa mení. Skutočne veteránistov na Slovensku môže byť aj trojnásobok, ale nie sú organizovaní. Nevieme celkom o nich. Ale vozidiel máme zhruba zase okolo 2000, ale v Čechách 30 000. V Rakúsku 500 000, v Nemecku 6 miliónov. Ja viem, ale je ešte jedna krajina, a to je iná liga, v kvantite aj v kvalite. Veľká Británia, napríklad také preteky Londýn-Brighton. Mal som tu česť a požitok zúčastniť sa a preteky London-Brighton ráno z Buckinghamského paláca z brány vyjde
500 vozidiel, ktoré sú staršie ako rok 1904. Musím povedať, že na Slovensku také vozidlo nemáme, nemôžeme sa zúčastniť. Druhá zaujímavosť, všetky možné druhy pohonu, para, elektrina, pomaly aj šlapacie, by som povedal. Každú chvíľu sa niečo pokazí, všetko je opravené, všetko sa dopraví až dole do Brightonu. 10 strážnych anielov som napočítal len okolo mňa, čo išlo. A zaujímavosť je, že to ide v plnej premávke. Časť sme dokonca išli po diaľnici. Dnes tu nesedím iba s odborníkmi na historické vozidlá. Juraj Porázik bol dlhé roky jedným z hlavných mužov, ktorí nás na Slovensku učili, že STKčka nie je postrach motoristov. Juraj, ty si mi rozprával, ako sa vodiči pokúšali, ako ty hovoríš, ošaliť tie testy. Je pravda, že počas mojej aktívnej služby som pracoval v tejto oblasti. Teda hlavne som sa zaoberal skúšobníctvom vozidiel a typovými skúškami a kolega zase viac stanicami technickej kontroly, ale zúčastňoval som sa ako komisionálne rôznych previerok a ľudia na Slovensku sú mimoriadne vynachádzaví a čo najviac mrzí, keď neprejde cez STK, cez technickú kontrolu, napríklad, že mu zlyhali brzdy alebo nesúmerne brzdia, a to sa opakuje až dodnes. A raz sme pri jednej prehliadke pozerali a vedľa tej linky, však tam majú byť len náradie a čisto oblečení ľudia a tak ďalej. Taká pohodená, hrubá vojenská baganža, dá sa povedať Kanada, a mala ošúchanú podrážku. Pre tých, čo nevedia, na stanici technickej kontroly brzdy sa kontrolujú na takých válcoch, ktoré sa točia a keď človek zabrzdí, tak aj tie brzdy prenášajú ten moment auta. O čo ide? Vozidlo nebrzdilo na jednej strane, technik mal takúto baganžu na nohe a pribrzďoval ten valec, ktorý sa točil pod ním, aby ukázal, že to vozidlo brzdí. Meranie emisie to je strašiak, lebo dneska už tá elektronika robí divy a predpisy sa neustále sprísňujú. No a teraz tá vynachádzavosť. Na tej linke vám ten technik dá sondu do výfuku a merací prístroj ukazuje. No ale to je dlhá hadica a nikto nesleduje v tej spletitej hadici, či tá hadica a tá sonda je presne v vašom vozidle, alebo v nejakom nástrčenom, ktoré je dobré. Pán Vanko, vy ste šéfredaktor časopisu Veterán. Uvádzate v RTV svoj program. Ste fotograf, cestovateľ a odborník na automobilizmus. Navádzali ste ma, aby som vám položil najhlúpejšiu otázku, aká sa dá odborníkovi na autá položiť. Ktoré je vaše najobľúbenejšie auto? Milujem túto otázku, lebo to je presne tak, ako keby ste sa spýtali lekára, aká je jeho obľúbená diagnóza. Dobrá odpoveď. Viete, čo by som ja ako lekár na takú stupidnú otázku odpovedal? Aj keď to nerad počujete, ste zdraví. Vzhľadom na to, že viac ako 2 dekády sa zaoberám autami a snažím sa v nich nájsť to krásne a som dušou s nimi tak spojený, že keď prídem ku každému autu, tak ja sa doňho vždy tak trocha zamilujem. Nech to je čokoľvek, nech to je Trabant alebo to je Lamborghini, tak vždy chcem v tom aute nájsť ten dôvod prečo. A ja sa v podstate za tých pár chvíľ, čo to auto vyskúšam, niekedy týždeň, niekedy pár hodín, tak si nájdem v tom zalúbenie a každé je potom moje obľúbené. Ja som pochopil, ako som chodil po tých rôznych pretekov, akciách, súťažiach od západu na východ Slovenska nazad, ako sa tá mentalita Slovákov líši. Tak poviem vám, že v západnej časti Slovenska si auto skorej cenia. Pýtajú sa, koľko stojí také vozidlo, nie? Zvedajú na jeho cenu. A mám taký vzor jednej odpovede, že to auto stojí už 2 hodiny tu. Ale na východe, keď som bol, a to mám osobný zážitok, tak sme prechádzali cez jednu obec a tam sa ma jeden z tých chlapcov, divákov, pýta, že ujku, a kilo váži ten motor? Idem niekam smerom na Bystricu a zrazu mám pocit, že sa mi sníva. Oproti mne ide lesklé, starodávne auto, má volant vpravo, sedí tam človek v dobovom oblečení, vedľa neho krásna dáma, oblečená ako z minulého storočia. Zasmradia, zmiznú. Ten sen sa rozplynie. Ale o chvíľu, 2., 3., 20. Tí ľudia majú vždy v tvári taký zvláštny výraz, ako keď sa nám doma podarilo do návratu rodičov upratať byt po strašnej žúrke. Koľko je takých podujatí a kde?
Fúha, tak dneska existuje kalendár, však aj u sama v časopise sa dá nájsť na internete. Teraz začala sezóna, ja som v sobotu bol na zahájení sezóny, ktorý každoročne robí tu pre okolie Šenkvica Bratislavy klub šenkvický a tam sa zišlo vyše 60 vozidiel. Sú akcie, kde sú stovky vozidiel. Začína to už potom byť neúnosné, lebo prvé vozidlo je kdesi už v ďalšej obci, kým to posledné ešte len míňa predchádzajúcu. Čiže je určitý optimálny rámec, ale dneska je to tak rozšírené, že každý víkend sa dá nájsť akcia, ktorú si môžete vybrať. Či je to konkurs elegancie, alebo sú to preteky do vrchu, alebo je to okruh. Je nepreberné množstvo len na Slovensku. Potom sa dá samozrejme aj do Rakúska, do Čiech. Juraj, ty si mi povedal, že každá taká akcia je drahá, a to je samozrejme, ale aj veľmi náročná na organizovanie. Vraj na niektorú potrebuješ až 60 podpisov. Poviem k tomu niečo, no by som to rozlišil medzi tzv. Gulášové preteky alebo jednodňové, že sa ideme stretnúť na nejakom plácku, kde je ohnisko a povyprávame sa a miestny tam uvarí guláš. To nie je náročné, samozrejme. Tam sa ani nevyberám niekedy vstupné. Ale potom sú špičkové akcie, jedno by som raz zdôraznil, lebo Slovensko sa stalo krajinou, ktorej zverili, no ľudovo povedané, majstrovstvá sveta veteránov. Je to World Rally FIVA 2024, nazvané aj tradičným pretekom 500 km slovenských, kde sa podiel aj Košický kasový klub. To je pretek, ktorý sme naposledy tu mali v roku 2016, teraz sme ho dostali pre veľký úspech znova. Príde prezident FIVA, pán Tido Brester z Holandska. Je tam 103 dneska, k dnešnému dňu možno 103 prihlásených vozidiel z celého sveta, dá sa povedať. A pôjdeme naprieč Slovenskom, fakt dá sa povedať propagačná jazda to Slovensku, cez najkrajšie miesta, od Tokajských pivnic, cez Košický dom, Tatranskú Lomnicu, Bojnice, Turčianske Teplice, čo ešte mám spomenúť, Pezinská baba, končí až po Hviezdoslave námestí. Už sa na tie preteky teším, lebo som presvedčený, že tam prídu tie najkrajšie kúsky. Juraj, chcel som sa ťa spýtať, je niekoľko druhov veteranistov. Ľudia, čo to robia zvážne, ľudia, čo to robia premyslene a niektorí to považujú aj za dobrú investíciu. Stúpa cena historických vozidiel, drží sa alebo klesá. Musíme zase začať obecne hovoriť, že niekto si myslí, že veterán ako investičná príležitosť sa tomu niekedy zvykne povedať a rozmýšľajú. A ja poviem takú jednoduchú schému. Či opravuješ Trabanta 1000 hodín, alebo Rolls-Royce, alebo Ferrari 1000 hodín, ten výsledok je diametrálne odlišný. Tá hodina, povedzme, práce, nebudem hovoriť úplne, že exaktne, ale od 20 eur za hodinu až po 60 eur za hodinu, keď si vyrátame tými 1000 hodinami práce, tak máme hodnotu 20 000 alebo 60 000 zhmotnenú v tom vozidle. No vedel by si zhmotniť 60 000 eur do Trabanta. Takže tá voľba, že čo renovovať, tá je dosť jasná. Takže existujú značky, ktoré stále na trhu majú svoju vysokú hodnotu. Ja myslím, že nespravím reklamu, keď poviem, že sú to talianske značky. Ferrari, Maserati, anglické Jaguary, Daimlery, francúzske Bugatti, alebo ešte staršie značky, ako sú boli Delahaye a Delage, ktoré už dneska sa ani nevyrábajú. Potom nemecké tiež by som nemal opomenúť, značka Porsche je stále vzácna, aj Mercedesy a iné, ktoré už aj zaniknuté značky, ktoré už ľudia si nepamätajú, stále vyhľadávané. A v tom sa treba orientovať, hľadať v zime, keď je viac času na internete, v lete v tých dielniach, po burzách. Po autosalónoch je strašne veľa výstav týchto historických vozidel. Dajú sa u nás nájsť naozaj veľmi vzácne automobily. Značka Horch napríklad je u nás zastúpená, Isota Fraskin je u nás zastúpená. Staré Mercedesy, ktoré ešte používali nacisti, vysoko postavení, aj také sú u nás. Keď sa o tomto rozprávame, mám v sebe kus takej estetickej nostalgie, lebo mne sa zdá, že dnes je väčšina aut úplne rovnakých. V minulosti ich navrhovali umelci, bez ohľadu na to, akú budú mať spotrebu, akú aerodynamiku. Ja tomu hovorím, že dnes jazdia po svete autosliepky, autokačky a automorky. A kedysi žiarili na cestách a po mestách autopávy. Páslo dievča pávy v tom zelenom háji. Čisto
Čistokrvný veteránista nikdy nie je spokojný. Ja roky sledujem vývoj niektorých mojich kamarátov zberateľov. Začínajú jedným vozidlom a postupne sa dostanú k 5, k 10, k 15, tam zamrznú a potom to postupne vzdávajú a nechajú si maximálne jedno. Je to môj životný príbeh, ktorý začal to jednoduchou aerovkou v roku 1974 a postupne som, keďže to bolo vozidlo, ktoré bolo menej výkonné, povedzme nejakých tých, vtedy sa povedalo 18 koní, alebo 10 HP, 18 HP aerovka dvojvalcová, no tak čomu viac som z nejak 60 km za hodinu nevytriasol, tak potom som začal pokúkovať, však ten ide rýchlejšie, ten ma predbehol. No a keď došla príležitosť, tak som si kupoval vždy trošku silnejšie vozidlo, až som skončil u vozidla, ktoré má 6 valcov, mal výkon 150 koní po starom a dosiahlo podľa technických parametrov 200 km za hodinu. Čiže to som sa dostal na už slušný výkon, môžem ísť aj po diaľnici napríklad, alebo nemusím ísť na prívese, môžem ísť za volantom po osi. A to je doba, ktorá sa končí tým, že moje vozidla z rokov, najstaršie som mal z roku 1928, Tatru 12, ktorá sa štartovala klukou, tak zrazu došlo k stavu, že v prvé jarné štartovanie nasadil som kluku, rúplo mi v pleci, artroza sa ozvala a som si povedal... Už nemáš tú kluku, čo si mával. Už nemám ani kliku, ani kluku. Tak chlapče, ty pôjdeš. No a tak skončil v dopravnom múzeu. Potom také vozidlo končí v múzeu. Ja som sa dostal k vozidlám, ktorý má elektrický štarter. Mám kamarátov vážnych zberateľov. Majú v zbierke fantastické kúsky. Ale stalo sa, že kúpili falzifikáty. Existujú falzifikáty aj medzi historickými vozidlami? Stáva sa to? U tých najdrahších, lebo však nemá význam, ako hovorím, že falšovať aerovku, by som povedal, v nejakej hodnote, ale už hodnoty nad 100-200 tisíc až miliónové hodnoty podliehajú takýmto tendenciám, ale sú na to vyškolení špecialisti. Poviem prípad jedného vozidla, ktoré má, sa to volá Mercedes-Benz 300 SL Gullwing, to znamená také krídlové dvere má, jak na lietadle. A zrejme to bol falsifikát, lebo na nemeckej diaľnici ho stopli policajti, skontrolovali jeho identitu a to vozidlo, ktoré má hodnotu od 1 000 000 vyššie, poslali do šrotu, lebo bol to falsifikát. Sú automobilky, ktoré vo svojom portfóliu v tej histórii majú zaujímavé autá, ktorých bolo vyrobených len niekoľko, ale vzhľadom na to, že dajú sa zohnať kopytá napríklad v Poľsku, cez ktoré sa dajú vyrobiť náhradné dielce. Formy, presne tak. Tak existujú chalani, ktorí si postavili také autá, také kópie a oni to tak trocha evidujú a poviem príklad, z niektorého modelu majú vyrobených 115 kusov, ale po svete ich jazdí 250 kusov. Samozrejme, tá cena týchto kópií je diametrálne odlišná ako tých aut, ktoré sú originálne. Problém je, ak sa tá kópia vydáva za ten originál. Nesmiem zabudnúť sa spýtať na niečo, čo ma veľmi zaujíma a vy máte takú skúsenosť. Ako sa žije s veteránom kabrioletom, s autom bez strechy? Tak pre mňa je to ten najsilnejší zážitok, by som povedal, že to sa odráža napríklad aj v cenách. Keď pozeráme cenníky, tak to isté vozidlo limuzína, to isté vozidlo kabrio, teda motorické a tak ďalej, parametrami technickými má dvojnásobne rozdielnú hodnotu. To znamená, kabriolet vždy hodnotnejší. Vždy. Ale Juraj vynechal ten začiatok spolunažívania s kabrioletom, pretože keď si človek kúpi kabriolet v lete, 100% prvú jazdu dostane úpal a v zime prechladne. To je na 1000%. A keď mu naprší do ňoho? Pri tých starých autách, ktoré nemajú strechu, ktorá sa dá kompletne zatvoriť, alebo úplne sú bez strechy, tak oni majú odtokové kanáliky. To znamená, tam naprší, ale ono to aj vytečie. Nesmú byť zapchaté. Princíp sandály. Pán Vanko, vy ste novinár, tvorivý človek. Dokonca ste sa živili písaním ľúbostných listov pre frajerky kamarátov. Mám doma niekoľko čísel časopisu Veterán.sk a s radosťou si čítam vaše články. Povedzte mi, kedy vyjde kniha vašich vyznaní lásky k autám? Každý mesiac vychádza v tom časopise a ja si tak tie príbehy asi zbieram. Juraj povedal, že aké autá v podstate mu prešli rukou a mal ich ako v zbierke, alebo teda prešli jeho rukami a potom išli do múzea.
Ja sa teraz už venujem viac menej motocyklom, ale takisto som mal plechové auto. Bol to Mustang z roku 1968. Predal som ho, aby som peniaze, ktoré som zaň utržil, venoval tomu časopisu. Odvtedy mám doma na tanieri, že vieš, tí tvoji kamaráti, všetci majú plechové veterány, ty máš papierový. Juraj, ty si napísal o historických autách a motorkách a tie knihy sú krásne ilustrované. Tvojim spoluautorom je Ján Oravec. Vo vašich spoločných knihách ste predstavili tie najslávnejšie modely. Tie knižky, to je rodinné striebro, klobúk dolu. Koľko ich vyšlo a kde? Nemám to úplne presne spočítané, ale poviem trošku takú krátku históriu, že keď nás oslovil redaktor zo Slovartu, že či by sme sa zapojili do edície tzv. 88, kde boli hríby a lokomotívy a liečivé rastliny, že niečo na historické vozidla. Tak sme sa poradili s Jánom Oravcom, ktorý bol veľmi úspešný výtvarník, napriek tomu, že nemal na to vzdelanie, ale bol uznávaný a kreslil nádherné obrázky starých vozidiel, aj nových samozrejme. Však robil v dizajnom oddelení Bratislavských automobilových závodov. A on povedal, že ja budem kresliť, napísal by si k tomu text. Tak samozrejme, že v Baske v 70. rokoch nebolo až tak veľa roboty, aby som nemohol popri tom aj študovať a písať. A sme vydali v 80. rokoch prvú knižku, to ešte vyšlo v nemčine, a išlo to na veľtrhy knižné, Bologna, Frankfurt, a zrazu začal byť záujem. A prišli Holanďania, prišli Francúzi, prišli Angličania, prišlo vydavateľstvo až z New Yorku, Bielorusko, čo ešte som nespomenul, Švédsko. Takže Slovinsko. Vydaní bolo veľa, niektoré boli aj opakované. Potom došlo, však si úspešný v starých autách, napíš motocykle, tak išli motocykle, na záver prišli pretekárske automobily. Najviac si na tých knižkách vážim nádherné ručné kresby, nie fotografie tých vozidiel. A čo je moje také, by som povedal, vyznamenanie Janka Oravca je v tom, že Mongolská ľudová republika vydala edíciu známok bez autorského povolenia, kde zobrazila niektoré z jeho kresieb. Nehovorím to často, ale teší ma, ako potôčik nášho rozhovoru zúrčal. Ja si veľmi cením, čo vy dvaja robíte a ako. Je vzácne, keď sa niekto ako vy stará aj o nás veteránov, aj o veterány. Ďakujem za rozhovor. Mojimi dnešnými hostiami boli Samuel Vanko, šéfredaktor časopisu Veterán a prezident Združenia zberateľov historických vozidiel Slovenskej republiky, inžinier Juraj Porázik. Ešte chcem dodať, že Juraj je môj kamarát a chodili sme spolu 9 rokov do školy. Dovolte, aby som naše stretnutie uzavrel jednou pesničkou o